to je vtedy, keď prišiel v noci, potom mala, plakala, nechcela ísť, trhali ju z celý druh, bolo to strašné. Áno, trhali ju z celý druh. Nechcela sa ma pustiť, ale to chcela ísť za mnou. Potom ja nechcela ísť späť. Tak sa spýtaj tých tvojich kumpánov, spýtaj sa ich, ako to bolo. Veď to bolo niečo strašné, viete si predstaviť to malé dieťa. Vieš, ono nie na všetko stačí len doklady, na niečo potrebuješ aj trošku empatie a určite. srdca. Viete, aká to je situácia, som bola pani sudkyňa, neviete si to predstaviť, mala plakala, dcera plakala. Ja som sa už netriasla od nervozity a som z toho hotová. To je tak neviem. To nie je pravda. Čo to tretie trestné oznámenie? Povedzme si teda, aj za akým okolnosti došlo k nemu. To tretie trestné oznámenie, viete, akože to už ma tak vytočilo, že som urobila to, čo urobil aj ona. Prečo? Prevykla som mu gumy. Čiže... Pretože, áno, pretože on dennodenne stojí pred našim blokom, pred našim domom. Moje auto je zastavne kľúčom poškriabané. Áno, tam, je kde to tvoja môžem vina. stať, to je všetko. Ale ty